Naša spoločnosť Lešenie SK pôsobí na slovenskom trhu viac ako 15 rokov. Počas týchto rokov sme riešili individuálne zadania od našich klientov. Prvé roky spoločnosti sme sa venovali hlavne fasádnemu lešeniu a stavebným činnostiam. Posledné roky sa hlavne zameriavame na priemyselné objekty. Momentálne pôsobíme na bratislavskom letisku, kde prišla výzva na rozšírenie existujúcich hangárov. Následne sme oslovili spoločnosť Layer a spolu sme im našli riešenie na kľúč. Tešíme sa na ďalšie výzvy. Našou úlohou bolo naprojektovať rozšírenie hangáru. Na rozšírenie hangáru sme vyprojektovali ochranné steny z nášho priestorového lešenia typu Allround, na ktoré boli umiestnené aj ochranné kazety. Na ochranných stenách sa následne umiestnila naša strecha typu Keder. Keder strecha je v nosnom smere tvorená sústavou pospájaných hliníkových priehradových nosníkov. Stúženie strechy je v priečnom smere realizované za pomoci dodatočných priehradových nosníkov, priečníkov a diagonál. Ochrannú funkciu tvorí plachta, ktorá je natiahnutá medzi hlavné nosníky. Zákazník od nás požadoval vytvoriť mobilné prestrešenie z lešenia na lietadlo. Toto lešenie malo rozmery horizontálnych a vertikálnych stabilizátorov lietadla. Toto lešenie však muselo byť o 3 metre väčšie kvôli tomu, aby sa tam mohli robiť servisné práce a úpravy. Rozmery lešenia boli 18 metrov výška a 12 metrov po stranách. Lešenie sa montuje na 4 etapy. Prvé sa zakladajú čelné strany, potom bočné strany a nakoniec ide strecha lešenia. Na montáž a demontáž bolo zapotreby 10 profesionálnych lešenárov. Ako bezpečnostné vybavenie sme použili celotelové bezpečnostné popruhy s upínačnými pásmi, samozrejme príľba. Na premiesne sme museli použiť mobilný autožeriav, jeden z najväčších na Slovensku s technickým označením 1250, s celkovou dĺžkou 72 metrov, nosnosťou 14 tón a dosahom 40 metrov. Spomínaný žeriav sme použili na urýchlenie času montáže a demontáže jednotlivých blokov z lešenia. Vďaka spolupráci s firmou Lešenie SK sa nám úspešne podarilo zrealizovať projekt na bratislavskom letisku rozšírenie hangáru. Firma Layer prvýkrát na slovenskom trhu uviedla produktové línie ako kazetové steny a hliníková strecha Keder. Ďakujem veľmi pekne všetkým zúčastneným na tomto projekte.